Je to ďalší diel série Code Combat Slovensky. Som v svete Žalár Kindarte a čaká ma tu level Hodina spánku. Mám tu využiť svoje programátorské majstrovstvo a odstrániť všetko, čo ma ohrozuje. Mám sa dostať na to červené X, všetky diamanty treba vyzbierať, mám využiť argumenty pri pohybe a poraziť ogrov využitím reťazcov. Takže najskôr pôjdem smerom nadol, takže down, tam nemusím jednotku použiť, potom 1, 2, dvakrát doprava, tam sa už ten argument hodí, potom pôjdem nahor, jedenkrát zaútočím na Ursu, reťazec využijem. Zistím si, či stačí jeden útok. Stačí. Takže potom budem pokračovať dvakrát doľava. Dvakrát. To by malo zmiznúť. Pôjdem nahor jedenkrát. Zaútočím na Rexara, už viem, že stačí raz. Úvodzovky. Je to inteligentný systém, tie druhé úvodzovky sa automaticky doplnia. Potom pôjdem smerom doprava. Tam zaútočím na Breka, úvodzovky. Brek a 1-2 krát doprava. No a to by mohlo byť aj všetko. Uvidíme. Mám tu nejakú chybu. Zabudol som na index. Treba ísť ešte o jedno poličko ďalej. Index 2. Úloha je splnená. Hotovo.